konečne som späť za to, čo mi Tails zobral všetko. Mám šancu. Len to musím. Takže ty mi hovoríš, Tails, ty si hral Sonic CD? Áno, už som ti to povedal 500 krát. Počkaj, koľko hodín sa o tomto bavíme? 10. Tie čo? Ja musím pracovať na mojom tornado. Takže jo. Som zabudol. Počkaj, 10 hodín? Musím ísť pre moje Master Emerald kusy. No, tak som tu len ja. No, počkaj. Čo je tá malá Spark? No tak to nemyslíš naozaj vážne. Ale ja mu za to zaplatím. No, som čakal, že to nebude hodin. To nie je koniec, Sonic. To nie je koniec. Dobro. Je čas to ukončiť. Ježine! To neviem, že to lega. Sonic za to... On je nakautnutý? Počkaj, čo je toto? Chaos Emerald, yes. Musím ísť, takže chill. Chaos Control! Čo sa to stalo? Môj spán! Čo, ako? Ale ne, on to zobral. No, idem za ním. No, je to zobral špať. Hej, bolo, nenadávaj! Ani ty! Finišujem ťa. Si ty myslí? Ja viem, ako čo je to za trik. Aký čo?